Kámo, je tak normálne na piču. Je tak na piču. Na piču je kokotka. Fakt je mi na piču je kokotka. Fakt je mi na piču. Fakt si to neviete predstaviť. A mňa to fakt, že jebe, že normálne... Človek spraví skoro všetko. Aby aj tak. Bez ňa píše balans. Však som im písal, že som prejebal aj kokot, kámo. Ale mi už nechcú dať nič kokoti, chápeš? Už dajú toľko boostov, že už proste, že už nemôžu nič s tým robiť.